žene i nech nabádajú. Dávajte si na nich pozor ešte dnes, bo začína sa strašidelný majáles! Mári, Zeus sa varí! Zabiť Zeus! Človečina ide. Akurát, že sa boja. Tak. Cítite ten strach? Fúri! No nič. Spýtame sa osudu a všetkých jeho mocností na budúcnosť. Vyber si kartu. Uvidíme, čo ťa teraz čaká. Počkajte, tá karta nehovorí o jeho osude, ale o osude niekoho iného. No tak, sústreďme sa. Vidím bežu, štíhlu, ostrú a s korunou na hlavu. A v nej bytosť bielu hmlistú, čo má srdce bolavé. Trápi sa u Mára tomu už stovky rokov chvíli. Ale pozor, kto si na ňu hotuje sa v tejto chvíli. Zas ju trápi, glávy, kmáše, navždy chce ju opantať. Je to mort i démon zavše, na ples chce ju vylákať. Choďte rýchlo, vyslobodte dušu bielu strápenú, inak bude navždy vzlikať a prechádzať cez stenu. Ešte niečo? Radáko, toto nie je finál. Treba zvládnuť, neviem, dáko a znovu nájsť. Signál? A že kto je tu sprostý? Mami! Je to Fuč! No, a teraz môžete ísť ďalej. Ešte! Snáď vás cestou niečo napadne. Tak aspoň my. Poďme, čas sa kráti. To vám tak veľmi ublížil, že ste taký krutý, Matúščák. Ja ti poviem kto. Moja vlastná žena ma oklamala a podviedla. Ty si mi verný? Áno, pane, som. Sadni. A žer. A s tebou som ešte neskončil. Stačilo, muž môj. Toto už poznáme. Pre dnešok si dáme pauzu. Treba sa nám chystať. Dnes je strašidelný majáles. Áno, pani moja, samozrejme. Služobníček. Áno, pán Grof, treba zakúriť. To určite šetríme. Prišla pozvánka na majáles, správcovia. Tak čo čumíš? Prines. Kvôli tebe som nechal dvojnický zámok prestavať. A ty si sa za iného vydala. Kvôli tebe sa zo mňa troska stal. Nepodarený Faust, ktorý by kvôli prkavej láske k žene aj dušu diablovi Mefistovi upísal. Margareta a Contessa de Janville jedno jest. Kvôli tebe plačem a všetci budú. Ale ten list, neviem kde je, ale určite ho nájdem. Ako to, že nevieš? Ako to, že nevieš? Bratky! Gratiny! Ty všivák, ty chudina, sprostá! Hodinu smrti našej. Chcem ísť domov. Najsvätejšia Panna, oroduj za nás u svojho syna. Prepáčte, pani moja, nevedela som. To nič, len vojdi. Za suchý chlieb a voda? Nechcem, radšej sa utrapím a zhyniem. Chcem ísť domov, na náš hrad. Vzal ma, uniesol odtiaľ ako obyčajnú vec a teraz ma nutí podvoliť sa mu. To sa nikdy nestane. Počkám si na svojho Petra Láskarského. Hneď ako sa vráti z vojny, vyslobodí ma. Už sa nikdy nevráti.
Na odporúčaní bojnického kastelána ho do prvej línie čierneho pluku kráľa Mateja prevelili. V boji s Turkom padol. Je mi to ľúto. Páni, podvoľte sa, bude tak lepšie. Nikdy. Hoď by ma aj zabil. Volaj, aniel svetlo, či máš šťastie v tebe stretlo. Spínkaj kľudne, nezvieš boľu veľkého, smutného, že sa ešte nenavrátil z boja sveta hrozného. Aj, spínkaj, synko zlatý, vybúvaš si zlaté šaty. Búvaj, dietko, viny čisté, daj, nech sa už vráti Kriste. Iste. Martin sa vráti a bude všetko tak, ako má byť. Pozri na mňa, no pozri sa! A teraz sa nepozeraj, moje oko! Sklenené oko! No tak, Katarína, nepozeraj na mňa! Veď nás poznáš, od malička sme ťa podporovali, hýčkali, vychovávali ťa. A prečo by sme ti klamali a ubližovali? Napokon, čo sa stalo, už sa neodstane. Tak ty takto, žena neverná. Ale Martin! Čuž! Už nechcem počuť slovka. Sklamala si ma. A ja som sa tešil. Prežil kruté boje len s myšlienkou na teba, že sa vrátim. Dosť bolo. Pred súd pôjdeš. Bože, dobrý. Ten nech ti pomôže. Z veže skočíš. Ak si zhrešila, zahyň tam v priekope. Ak nie, ako tvrdíš, všemohúci ti pomôže. Odvete ju! Martin je! Martin! Martin! Určite sa pre kúsok žradla! Hej, Póky, chováte Slávika za drahé peniaze a ani nespieva. Asi nemáte dostatočnú guráž, aby ste ho donútili. Ja, že nemám guráž. Tak sa pozerám. Nie, prosím, neubližujte mi, prosím vás! Nehraj sa s ním, no tak poďme. No, prosím. Ty si páden, Hrado, no tak poďme. Pustite ma! Ja si ťa prvý otrhnem. No tak Póky, nehraj sa s ňou. Nemáme na to celý deň. Ja budeš poslúchať. Mňa? Nie!
Kryj, Zuzanka, Vlastne kryč. nemá. No tak, Zuzanka, no tak. Poď, kryč. Kryj, Zuzanka. Stuchaj, skúš štuchať. Stúchaj, stúchaj, stúchaj. A Michaj. Michaj. Pozri, ona dobre Michla. Sprdlo sa to. To už nepoužijem. Chodem preč, lebo vás stojí ty na kopen. To sa nedá žrať. Co? No sprdlo sa to. To sa nedá žrať. Ja si snáď ruku odseknem. Láskaj na brčko, labičku, to je moja. Láskaj si. A ty pripravená? Ti to teda ukážte, vymeňme sa. Jaj. Áno, to je ono. Dovolá kričanie. Otvorte do dvere.